Dobrý deň. Dnes vám chceme predstaviť jedno zaujímavé zariadenie. Pracovnú stanicu v tele Ultrabooku. To, čo sme niekedy mávali v podobe veľkých krabíc pod alebo vedľa stolu, teraz máme v takejto ultramobilnej podobe. ZBook Studio G3 je nielen výkonná pracovná stanica, ale už na prvý pohľad prekvapia jej malé rozmery a kompaktná konštrukcia. Forma je jednoduchá, monochromatická. Poteší, že aj spodná časť s prieduchmi vetrania bola tvarovaná s dizajnerskou ambíciou. Obal tela tvorí tmavosivý matný eluxovaný hliník. Hrúbka notebooku má v najvyššom mieste len 18 mm. Na bočných stranách sú umiestnené porty na pripojenie externých zariadení a nabíjanie. V zatvorenej polohe je fixácia medzi telom a monitorom dostatočne pevná aj bez mechanického uzamykania. Vnútro je tiež veľmi jednoduché. Je tu štandardná klávesnica, veľké reproduktory po jej stranách, komfortný touchpad a snímač otlačkov prstov. Všetko pôsobí pevným a serióznym dojmom. Horčíkové výlisky použité na konštrukciu vnútorného rámu zabezpečujú primeranú pevnosť a tuhosť zariadenia, ktoré je určené pre náročné každodenné pracovné zaťaženie. Obrazovka je vzhľadom na svoj tenký profil pružnejšia. Dobre však drží polohu v každej pozícii. Celkový dojem z testovaného zariadenia je veľmi dobrý. Je pevné, praktické i účelné. 7-čkový procesor a výkonná grafická karta dobre robia svoju prácu. Stíhajú spracovávať CAD aplikácie viac než uspokojivo. Teší nás masívny surový výkon, ktorý zodpovedá použitým komponentom. Samozrejme, pri veľkých modeloch, napríklad ako v tomto prípade, keď máme vymodelovanú 3D urbanistickú štruktúru o rozlohe asi 1 km štvorcový, aj s terénom a 3D zeleňou, už vidno problémy s prekresľovaním modelu v reálnom čase. Páči sa nám výpočtový a grafický výkon, matná obrazovka, ktorá dobre eliminuje odlesky okolia, veľký a dobre fungujúci touchpad, kompaktné telo, mobilita i dizajn, a celková praktickosť a použiteľnosť. Príjemným prvkom je oslobodenie sa od fixnej polohy pri práci za stolom. Zvykli sme si omnoho častejšie počas práce meniť polohu. Pracovať sa dá prekvapivo dobre napríklad v kresle, ale aj v iných netradičných polohách. Menej sa nám páči absencia numerickej klávesnice. Reproduktory po stranách vytvárajú na jej prípadné umiestnenie dostatočnú rezervu. Miesta pre numerickú časť klávesnice by teda bolo dosť. Prišli by sme však o nadštandardný zvuk vyladený Bang & Olufsenom. Výkonné komponenty taktiež spôsobujú nadpriemernú hlučnosť ventilátora pri vysokom zaťažení. Skúšaná konfigurácia ponúka výkon porovnateľný s najrýchlejšími počítačmi, ktoré sú na trhu. Telo je však dostatočne ľahké, skladné, aby sme ho mohli mať stále so sebou. Získali sme nástroj, ktorý môžeme mať na cestách, nemusíme robiť žiadne kompromisy, či už pri práci v ateliéri, alebo u klienta, poprípade na kontrolnom dni na stavbách. Viac detailov sa dočítate v textovej časti recenzie.